Fanúšikovia Arsenalu, máme pre vás veľkú správu. Je to tu. Martin Zubimendi, defenzívny záložník Realu Sociedad, ústne súhlasil s prestupom do Arsenalu. Podľa viacerých dôveryhodných zdrojov sa kluby blížia k dohode. A Zubimendi je pripravený stať sa prvým veľkým podpisom Arsenalu pre novú sezónu. Kto je Martin Zubimendi? Martin Zubimendi je meno, ktoré možno nie všetci poznajú, ale v Španielsku ho rešpektujú úplne všetci. Hráč s neuveriteľnou futbalovou inteligenciou, silný v pozičnej hre, výborný v defenzíve, presný pri rozohrávke. Je to presne ten typ hráča, ktorého Arsenal pod Mikelom Artetom potrebuje. Niekto, kto dokáže kontrolovať tempo hry, rozbíjať útoky súpera a budovať hru odzadu. Zubimendi má len 26 rokov, ale už teraz patrí medzi najstabilnejších záložníkov La Ligy. Detaily prestupu. Zubimendi údajne súhlasil s prestupom do Arsenalu a podľa informácií by mal podpísať dlhodobú zmluvu. Klub teraz pracuje na aktivovaní jeho výstupnej klauzule vo výške 60 miliónov eur. To znamená, že Arsenal nemusí čakať na schválenie Realu Sociedad. Stačí aktivovať klauzulu a dohodnúť sa s hráčom. A keďže Zubimendi už povedal áno, všetko je na dobrej ceste. Formálne kroky, teda právne detaily, podpisy a lekárska prehliadka by mali nasledovať už v najbližších týždňoch. Prečo Zubimendi do Arsenalu zapadá? Mikel Arteta buduje v Arsenale projekt, ktorý potrebuje viac ako len talent. Potrebuje rovnováhu v strede pola. A práve tu Zubimendi prichádza ako ideálne riešenie. Declan Rice môže hrať vyššie, kde sa cíti komfortnejšie. A Zubimendi bude tým, kto zostane vzadu, bráni, vyváža loptu a dáva týmu stabilitu. Zubimendi je pokojný pod tlakom, takticky vyspelý a mimoriadne spoľahlivý. V mnohom pripomína hráčov ako Sergi Busquets a Arteta to dobre vie. Čo tento podpis znamená pre Arsenal? Týmto podpisom Arsenal vysiela jasný signál. V novej sezóne sa ide bojovať o titul. Po 2 rokoch blízko k vrcholu je čas urobiť krok vyššie. Zubimendi je viac než len nákup do hĺbky. Je to hráč základnej zostavy, ktorý okamžite zlepší tím. A ak bude Arsenal pokračovať v podobných prestupoch, konkurencia v Premier League sa má na čo tešiť. Martin Zubimendi ako prvý podpis Arsenalu pre sezónu 25-26? Všetko nasvedčuje tomu, že áno. Stačí už len oficiálne potvrdenie, ale fanúšikovia Gunners môžu byť nadšení. Napíš do komentára. Je podľa teba Zubimendi dobrý podpis pre Arsenal? Myslíš, že teraz konečne vyhrajú Premier League? Nezabudni dať like, odber a sleduj náš kanál pre ďalšie futbalové bomby.